Tady červená trasa končí. Tam už nejsou žádné fáborky. Takže tu nikdy máme hledat ten prvý kopančiarský živel? No, podle toho, co je tady napsané, by to mělo být zemský živel. Jsou tu aj tri indicie. Noha, otlačok a jeleň. Ďalej se tu píše, že keď ohádneme prvý kopaničiarský živel, povedie nás ďalej. Noha, otlačok, jeleň. To by mohla byť topánka, nie? Topánka nie je živel. Vymyslel to náš otec. Všetko je možné. Dobre, keby aj topánka bola živel, tak čo to má spoločné s jeleňom? To mám odkiaľ vedieť. No, možno sa v minulosti vyrábali topánky z jelenej kože. Jo, vymyslíte boty. No, to není špatná dedukce. Víte co? Porozhlídem se tady. Když najdete botu, tak křičte. Stopí, našel jsem stopí. Ticho, hľadáme topánku. Ale pojďte sem, noha, otlačok, jeleň. Ne topánka, ale stopy jsou odpověď. Jo, to sedí. Takže první kopaničiarský živel jsou stopy. Zajímavé, jako to stihol. Kto? No, veď otec robil tie stopy so svojimi odlietkami. Musel to robiť v noci. Fakt, viete si predstaviť Diana, ako tu v noci je s tými odliadkami a robí tam tie stopy? Náhodou, vyzerajú ako práve. Úplne sa tu prechádzal naozajstný jeleň. Aha, tam je Zdeno! Čau, Zdeno! Si strašne nenápadný! Poďme stopovať. Tie stopy nás privedú k ďalšiemu živlu. Pozor, Lily, je tu veľa bobkov. Dúfam, že sú jelenie.